Toto je problém aj mladých podnikateľov podľa mňa, že keď majú nejaký nápad, strašne sa o tom boja hovoriť, lebo niekto mi ho ukradne. OK, ale keď ho nikomu nepovieš, tak na ňom nikdy nezačneš pracovať, to je prvý problém. A druhá vec je tá, že nápad nemá žiadnu hodnotu na svete. Nemá absolútne žiadnu hodnotu na svete. Hej? Ja ti napríklad poviem, že veľmi zaujímavý biznis je v servisovaní špecializovaných aut, drahých aut, ktoré na Slovensku nevedia servisovať, alebo ja neviem veľmi konkrétne, Porsche. Hodinová servisná hodina Porsche je 170 eur na hodinu. Je to zaujímavý biznes a servisovanie, keby si robila servis, ktorý síce nie je autorizovaný, ale vie ho servisovať? Vie, lebo keď vypýtaš polovicu, stále si na tom veľmi, veľmi dobre a je to zaujímavý biznis.